osobnom aute sedela trojčlenná posádka. Auto s mladými ľuďmi z neznámych príčin vyletelo z cesty. Zastavilo sa až po náraze do stromu. My potrebovali vyprostiť všetky tri postihnuté osoby. Havarované auto bolo po príchode záchranárov celé obmotané okolo stromu. Traja ľudia boli zakliesnení vo vnútri. Hasiči museli auto celé rozstrihať. Zásah bol veľmi rýchly. Dvom mužom, ktorých vytiahli zo zdemolovaného vozidla, však už nebolo pomoci. Dvaja muži utrpeli pri nehode zranenia, ktorým žiaľ na mieste podľahli. Okolnosti tejto tragickej udalosti, miera zavinenia, ako aj príčina budú predmetom ďalšieho vyšetrovania. Pri pohľade na totálne zničené auto, alebo skôr to, čo z neho ostalo, možno považovať za zázrak, že mladá žena, i keď ako jediná náraz do stromu prežila. Sedela na zadnom sedadle. Milan a Lukáš, ktorí sedeli vpredu, žiaľ, toľko šťastia nemali. 23-ročná žena bola vo vážnom stave s tzv. Politraumou prevezená do Prešovskej nemocnice. Pacientka je hospitalizovaná na oddelení anesteziológie a intenzívnej medicíny. Má mnohopočetné zlomeniny, a to v oblasti hrudníka, dolných končatín a panvy. To, čo ostalo z osobného auta, sa snad nedá nazvať ani vrakom. Bolo rozbité na márne kúsky. Pomocou rozpinákov a hydraulických nožníc sme postupne rozstrihávali auto, odstrihli sme strechu, odstrihli sme dvere, nárazník. Pri aute sa našli okrem iného aj fľaše s alkoholom. Partia mala podľa všetkého namierené na zábavu. Tá bola podľa miestnych v nedalekej obci. Tam už ale nikto z nich nedošiel. Zmiňoviec, Daniela Jureková, televízia JOJ.